som s kamarátom na rybách, takže ak by sme náhodou niečo našli, nejakú tú užovku, už som videl jednu, ale tak rýchlo zdrhla, že som to ani nestiel natočiť, takže ak by sme náhodou nejakú tú rybu chytili, alebo nejaké tie užovky, jašterice a podobné zvieratá, tak vám ho určite natočím. Takže hneď ako sme tu došli, tak som tu chytil krásnu užovku obojkovú, je celkom naštvatá. Ešte si porobím nejaké tie fotky a môžeme si ju vypustiť. Že môžeme si ju ísť vypustiť. Dám ho tunak do vodičky, tam som ho aj našiel, tam máme podberák. A išla hneď k brehu, takže... A tam šla na suš, takže môžeme si ju nechať a uvidíme, či ešte niečo nájdeme. Sme tu pri tomto kanáli, uvidíme, že či niečo nájdeme, takže... Lebo kamarát má väčšinou šťastie, keď ja sa idem niekde prejsť, tak mu väčšinou berú ryby. Tak ja skúsim nájsť tak nejaké hady a nejaké tie zvieratá a natočím vám ich. Fú, dobré, kamo. Poviem vám, našiel som jedného hada, v živote som toho hada nenašiel. Viem o tom, že tu žije, ale... No nechajte sa prekvapiť, je to užovka stromová. Je to náš najväčší had, môže dorásť až 2 metre, určite sa s ňou ešte nejak pofotíme, potočíme. Len tak som tu s kamarátom na rybách a proste užovka stromová, úplne nádherná, môže mať tak meter, je úplne, úplne krásna, má krásne, krásne žlté brúško. Tak to môžete vidieť, aká je obrovská. Len tá kamarát, že Alex, čo to tam šuští? Ja sa idem pozrieť a tam zrazu užovka. Takže určite si ju pofotíme a potom si ju aj vypustíme. Takže som tu na tomto jazere a je to super jazero. Takže sme tu na tom jazere, ryby zatiaľ žiadne, ale chcel by som sa moc poďakovať Paťovi, lebo on mi práve ukázal tú užovku, že sa tam niečo plazí. Takže jeho Instagram som iba Patrik 3, alebo koľko to je 4. Nie, som iba Patrik 3. No, som iba Patrik 3, takže môžete mu dať follow na Instagram, bude za to rád. A no, uvidíme, či ešte niečo nájdeme, no. Takže mám tu užovku stromovú, môžeme si ju ísť vypustiť. Tu sme ju aj našli v týchto kríkoch, tu len tak chillovala. Takže... Vypúšťam ho a snáď sa s ňou ešte niekedy stretneme. Takže čau a maj sa krásne. Vidíme sa, ahoj. Krásne jazero. Snažím sa tu nájsť nejaké tie užovky. Môžem vám tu dať kúsok aj timelapsu, jak som vyťahal vlastne kamaráta z vody, lebo on bol pozrieť nejaké tie užovky a skoro spadol. Práve sa tu snažím nájsť nejaké užovky ešte, ale je už nejakých 7 hodín, takže pochybujem, že niečo nájdeme. Ale tá užovka stromová to bol úplne super. Som za ňu extrémne šťastný. A to šťastie, no... Je to pri mne tento rok. Nachádzam zvieratá, ktoré som nikdy predtým nenašiel. Takže som veľmi, veľmi šťastný. Tak si môžeme pozrieť nejakých tých mravcov. A uvidíme, či ešte niečo nájdeme, ale už tomu moc neverím. Takže kamarát chytil aj rybu, takže sme moc radi, tak to už ku večeru. Je to opäť pleskač, ako ste mohli vidieť pri tom minulom videu, čo sme boli na tomto jazere. A pomaličku už pôjdeme, takže neviem, či ešte niečo chytíme. Takže len tak som tu bol a užovka tu bola. Je to užovka podplamatá, alebo frkaná. V Česku sa jej hovorí podplamatá. Je to krásny malý kus, takže... Môžeme si ju za chvíľku rovno aj pustiť, ja si ju ešte pofotím. Takže môžeme si ju ísť vypustiť, pustím ho hneď tu ak do vody, len nech sa tam nezrúbem. Takže
a odplávala. Takže týmto by som chcel ukončiť toto videjko. Dúfam, že sa vám páčilo. Môžete dať like a odber. Dnes to bol herping. No, išli sme zase na ryby a bol to skôr taký herping. Myslím, že číslo 23, 24, niečo také. Prepašte, že to nikdy neviem. Našli sme celkom dosť toho. Dneska môžem povedať, že toho bolo aj dosť. Našli sme užovku stromovú, ktorá nebola až tak dobre natočená. Ak ju ešte niekedy nájdeme, tak ju trošku kvalitnejšie natočím a zdokumentujem. Fotky boli možno trošku lepšie, ak chce videa, no. Ale našiel som ju prvýkrát v živote, takže som bol za ňu extrémne šťastný. Takže vidíme sa pri mojom ďalšom videjku. Čau.